Ahojte, tak ja vás zdravím s ďalším videom zo statku na konci. Dnes by som vám chcel ukázať niečo okolo čistenia jazierka. Máme ho asi rok, alebo teda určite rok aj nejaké 2 týždne a musel som prísť alebo pristúpiť k takémuto radikálnemu kroku, pretože už som sa nevedel zbaviť tých rias, vzhľadom na to, že je slnečno, tak tie riasy sa mi veľmi bujneli. A skúšal som aj použiť chémiu, ale to sa mi nejak neosvedčilo, pretože tá voda sa iba zakalila. Sice ja som sa na nejaké 2 týždne zbavil, ale asi toto nebude riešenie. Takže som sa rozhodol, že zbavím vodu trochu viacej živín a vypustil som, myslím si, že dobrú polovicu z toho. Samozrejme tú vodu som neminul, tú vodu som prečerpal do našej nádrže, s ktorou polievame záhradu. To znamená, že všetky tie živiny, ktoré v tej vode boli a ktoré tie riasy mali alebo z čoho žili, tak teraz pôjdu našim rastlinám do záhrady. No a to čistenie vlastne spočíva v tom, že filter, ktorý je na dne jazierka, čerpadlo, ktoré je na dne jazierka, čerpá vodu už mimo filtra von touto hadicou, ktorú vidíte túto vzadu, a tá voda potom odteká hadicou sem do našej nádrže, z ktorej potom polievame záhradku. Je to 5000 litrová alebo 5 kubíková v podstate žumpa, zakopaná v zemi, a táto slúži na vlastne polievanie záhrady. No ja to idem za chvíľu zastaviť, lebo jednak už je tá nádrž plná a už nechcem viacej z jazierka vyčerpať. Neviem, či je to dobre vidieť, ale očerpali sme pomerne veľa. Tá hladina je až niekde tu. Vlastne tento okraj možno vidieť. Tuto hneď na začiatku bola taká pličina, kde chodili včely brávať vodu a stále ju tu hľadajú. Takže potrebujem to čo najskôr dať znovu dohromady. Takisto som robil trošku poriadok v rastlinách, niečo som presádzal, niečo som rozsádzal, aby sme mali tých rastlín viacej. Ono totižto, tá zelená riasa, alebo respektíve boj s tou zelenou riasou je najlepšie vtedy, keď tej riase odoberieme živiny a tie živiny odoberú zase len iné rastliny, ktoré tu zatiaľ nemám rozbujnené, keďže je to ešte v podstate nové jazierko. Hej. Máme ho, ako som spomínal, od mája 2025, takže rok. Dobre, takže ja to idem zastaviť a potom tam budem musieť prečerpať na novo vodu. Tú vodu budem zase čerpať od švagra, ktorý má 13 kubičnú nádrž, do ktorej zachytáva dažďovú vodu a vôbec ju nevyužíva. Takže som sa s ním dohodol, že mi požičia tú vodu a ja si nejaké 4 kubíky od neho zoberiem. Dažďová voda preto, lebo v podstate tá dažďová voda je mŕtva. Hej, ona má tam minimum živín, prakticky žiadne, nič tam nežilo, nič tam nepadalo, myslím do tej nádrže, takže tá voda nemá žiadne živiny. A ja to práve teraz potrebujem, pretože tú vodu som mal preživovanú a tie riasy tým pádom nebudú mať až toľko živín a môžu si... No, dúfam, že to nejako obmedzím, ten rast tej riasy. No a zároveň som samozrejme oživil aj to prostredie, tie rastliny. Mám tam aj pár rybiek, zatiaľ iba asi 5 maličkých karasov, ktoré sú niekde na dne. Ale samozrejme je tu veľa žiab, je tu veľa vážok, myslím teraz larvy a podobne. Videl som tam loka, takže akože život za ten rok je tu, no nespočet hmyzu samozrejme, život tu samozrejme je riadny teda. Takže čerpám vodu do jazierka, uvidíme, koľko to bude, je tak tesne pred 5, ale ja počítam, že tak 2 hodiny sa to bude asi naplňať toto tu. Takže idem čistiť teraz filter. Čerpadlo som už vyčistil, tuto je vidieť hadica, ako ide do vody. Samozrejme snažím sa to robiť čo nenápadnejšie, ale nie vždy sa to dá, proste túto techniku takto skryť. Nie je to úplne, že prírodné jazierko, respektíve akoby
čistené nejakou gravitáciou a podobne. Nie je to ani jazierko, ktoré je čistené priamo rastlinami. To by chcelo väčšiu plochu, aj keď bolo by to zaujímavé, určite jedného dňa snáď niečo také postavíme niekde v inej časti pozemku. Tento filter mám od firmy Invital. Ako nie je špatný, nie je to žiadny profikus, ale ako zatiaľ drží, aj keď už som mal na to nejakú reklamáciu, ktorú mi samozrejme neuznali, ale nejdem sa tu teraz ťažovať. Elektriku mám takto zakopanú tu v zemi, čo si myslím, že je celkom príjemné riešenie. Je to vo vodotesnej krabičke, mám tam napájanie čerpadla a napájanie UV lampy. Elektriku mám potom ťahanú normálne pod zemou tuto k domu. No filter potom vyzerá takto. Je to dobre vidieť. Nie je veľmi špinavý, pretože tam nemám veľa rýb. V lani som tam nemal vôbec žiadne ryby a som ho čistil možno 3-krát za celé leto. Pozrite sa, tu je normálne život ešte aj vo filtri. Aj tu. Takže v tom filtri to normálne žije, hej. Jednak baktérie, ale jednak aj drobné živočichy. Všetko to mám tu takto v zemi, vo vode. Tu teraz vyberiem, filtre vyčistím pod tečúcou vodou. Dám naspäť, pozapájam, vybavené. Toto som našiel na filtri, myslím si, že to je váška. 100 Pro, nejaké štádium, tuto je zase ďalší život. Tuto, škoda, že mi to ušlo, to som chcel identifikovať, to je niečo ako dažďovka, taká hlísta, či čo to je. No a čo je úplne záhada pre mňa je, že som v tom filtri našiel aj nejakého takéhoto živočícha. A ja sa domnievam, že je to pijavica. A kde sa to akože v tom našom jazierku vzala? Máme ho iba rok? A navyše tá pijavica žila vo filtri, kde je tma, svieti tam UV lampa. A pokiaľ viem, tak pijavica sa je krv, tak komu tam akože v tom filtri sála krv? A vôbec neviem, či ju mám vrátiť do jazierka, alebo to mám zlikvidovať. No nič, sama záhada. Takže ďalší živočích, priatelia, čo žije u nás. Jazierko sa nám ešte stále nenaplnilo. Už sa naplňa dobre 2 hodinky. No, hodinku, ale ešte si myslím, že tak hodinku a pol sa bude. Predsa len boli to zhruba 4 kubíky, ktoré bolo treba napustiť. Čo som vám chcel ukázať je, že už som teda vyčistil filter a zapol som čerpadlo. To znamená, že voda už je nasávaná potrubím z dna a vedená v zemi v potrubí do toho filtra. Zatiaľ ho nemám nejako prekrytý. A voda potom vyviera akoby v týchto miestach a takto nám tečie taký umelý potôčik ďalej do jazierka. Hladina toho potoka bude asi, teda toho jazierka bude až po tadeto, čiže toto celé treba ešte podoplňať. Slniečko nám aj začlo, kým sa to jazierko naplnilo. Už je plné, prívod vody som zastavil, no a takto vyzerá to jazierko, keď je úplne naplnené. Hej. Ešte nejaké lekná, tie som dal trošku nižšie, takže oni ešte nevykukujú úplne. Ale všimol som si, že už čoskoro budú mať aj kvety. No hovorím, jazierko má 1 rok, takže ešte to nie je vôbec zarastené. A preto tie riasy tam sú, hej. Potrebujeme tam mať čo najviac rastlín. Ďakujem vám za sledovanie a teším sa na vás aj na budúce. Čaute.